Toto je 6 vecí, ktoré musíš skontrolovať vo svojom CV ešte predtým, než ho odošleš. Prvý dojem je len jeden a preto na to myslí aj pri výbere fotky do svojho CV. Selfiečka a momentky si radšej nechaj na sociálne siete. Nie je nič horšie, ako keď ťa personalista chce kontaktovať, ale nemôže. A to len preto, lebo máš preklep v telefónnom čísle alebo v e-mailovej adrese. Áno, každý niekde brigádoval a začínal. Lenže ak ti tieto skúsenosti nejako nepomohli, tak ich do CV jednoducho nepíš. Spravia tvoj životopis zbytočne dlhým a neprehľadným. Nie, prefarbenie tabuľky z teba experta ešte nerobí, preto to nepreháňaj s preceňovaním svojich hard skills. Je to celkom vtipné, ale tak ako sa zvykneme preceňovať pri používaní rôznych nástrojov, takisto sa zvykneme aj podceňovať, keď príde na schopnosti ako je komunikácia, plánovanie alebo organizácia. Hlavne vtedy, ak to daná pozícia vyžaduje, neboj sa týmito schopnosťami pochváliť. Mám rada knihy, hudbu, šport a svojho psa. Fakt originálne. Pri vymýšľaní popisu svojich záľub sa snaž aspoň trochu odlišiť od všetkého tuctového, čo si v CV kedy videl.